Kráľ a opilec. Príbeh o darme. Toto je príbeh kráľa, ktorý šiel na koni a stretol opilca. Môžeme povedať, že títo opilci sa dajú porovnať s našimi politikmi. Opilec zastal a povedal: "Chcem kúpiť tvojho koňa." Ľudia sa ho pýtali: "Vieš, kto to je?" "Áno, viem, je to kráľ." "Dobre, no a čo?" "Chcem kúpiť jeho koňa." Kráľ mu odpovedal: "Dobre, ale nie dnes. Zajtra ti predám koňa." A tak odišiel preč. Na druhý deň muža zavolali. Prišiel so založenými rukami, sklonený. Kráľ povedal: "Čo, to ty si chcel kúpiť môjho koňa? Čo sa ti stalo? Chcem ti ho predať." Povedal: "Pane, ten, kto ho chcel kúpiť, je mŕtvy. Ja som len obyčajný človek." Kráľ bol taká osobnosť, taká vážená osobnosť. Ktokoľvek iný by sa rozhneval a povedal by: "Dajte príučku tomuto mužovi, vyhoďte ho. Rozpráva sa so mnou takto a správa sa, ako sa mu páči." Ale to, čo kráľ odpovedal opilcovi, bolo pozoruhodné, pretože vedel, že je opitý, vedel, že nie je pri zmysloch. Nehneval sa na neho a povedal: "Dobre, príď zajtra, predám ti koňa." To je možné len vtedy, keď máme v sebe Rádža Lakšmi. Inak by sme sa nikdy nedokázali takto správať. Rádža Lakšmi má ten, kto si zakladá na darme.